Nazdar, nazdar. Vieš, čo je toto? Vieš, čo to je? To je obal na stojan vianočného stromčeka. A ja už mám pre teba kompletný celý kurz. Mám ho aj vo facebookovej skupine, hotový, kompletne. A mám ho aj v členskej sekcii, takže sa poď rýchlo pozrieť túto nižšie na stránku a poď si upliesť takýto nádherný obal na stojan tvojho vianočného stromčeka. A ešte ti niečo pošepkám. Dievčatá, ktoré absolvovali tento kurz, tak už jedna z nich má aj na takýto stojan objednávku a ja sa s ňou veľmi teším. Majte sa krásne a do pletenia týchto úžasných stojanov, alebo teda obalov na vianočné stromčeky. Čau.